a starému Smokovcu. Vážnou hrozbou bola blízka benzínová pumpa, z nej odčerpali pohonné látky a hasiči k nej postavili vodné delo. Požiar sa dostal až na 20 až 30 metrov od budov v Novom Smokovci. Tam sústredili svoje sily. Doslova bariéru z hasičských aut vytvorili na Jakubkovej lúke. V noci požiar nadobúdal intenzitu. V nedeľu ráno sa situácia akoby upokojila, ale bolo to len zdanlivé. Vetrík opäť rozdúchal tlejúce korene, drevo a hrabanku. A popoludní už opäť boli Tatry zadimené. Oheň sa presunul do vyšších polôch, kde drevo z kalamity ešte nebolo spracované a nedalo sa hasiť inak ako vrtuľníkmi a lietadlami. Situácia sa radikálne zmenila v nedeľu večer, keď začalo pršať a padali krúpy. Krátka búrka sa premenila na vytrvalý dážď a sprevádzalo ho súvislé hromobitie a blesky až do 3. hodiny nad ránom. Leteckú obhliadku urobili aj lesníci a vypočítali plochu požiaru. Ohňu podľahlo 230 hektárov lesných porastov. Z toho v 3. stupni ochrany prírody bola poškodená plocha 97 hektárov, vo 4. stupni 107 hektárov a v 5. stupni 26 hektárov. Na 14 hektároch zasiahli plamene stojace zelené porasty. Finančne vyjadrené škody, bez ekologických, predstavujú 16 miliónov korún. V pondelok ráno hasiči letecky obhliadli požiarisko a konštatovali, že ešte nie je všetko uhasené.
Neboli už otvorené ohniská, ale mnohé lokálne zadymenia. Taktika sa zmenila, zamerali sa na hasenie zo zeme za pomoci vrtuľníka, ktorý hasičov leteckých záchranárov vysadil do potrebných lokalít. Pomáhalo aj 150 brigádnikov, ktorých zabezpečili štátne lesy Tatranského národného parku a prekopávali obvod spáleniska v súčinnosti s hasičmi. V útorok nachádzali ešte menšie ložiská požiaru a lesní robotníci a hasiči opäť išli do lesa likvidovať tlejúce a dymiace miesta. V stredu ešte bolo nasadených 60 príslušníkov hasičského záchranného zboru a 40 robotníkov zabezpečili štátne lesy Tatranského národného parku. Úloha veľakrát diskutovaných protipožiarnych pásov sa ukázala ako rozhodujúca. Požiar sa zastavil práve na súvislých zelených plochách, lúke pred cestou na Sliesky dom a na Jakubkovej lúke. Predseda krízového štábu, prednosta obvodného úradu v Poprade Milan Baran, odvolal na poludnie 3. augusta mimoriadnu situáciu. Po 120 hodinách sa oheň podarilo zlikvidovať tak, aby sa územie mohlo odovzdať jeho správcovi, štátnym lesom Tatranského národného parku. (19.11.2004) Dátum, ktorý bol pre Tatranský národný park zlomovým. Počas niekoľkých hodín vyčínania vetra padlo v ten deň na zem viac ako 4 milióny stromov. Živel zrovnal so zemou 12 600 hektárov tatranských lesných porastov. Od Tatranskej kotliny až po Podbanské. Tatry sa prebudili do zamračeného rána a v hlavách mnohých začali víriť otázky. Čo teraz? Ako sa v prípade tak veľkej kalamity zachovať? Návrhov bolo niekoľko, do rozhodovania sa chcel zapojiť hádam každý. Nič nezvládnutelné, tvrdili lesníci. Bude to drina, ale podarí sa to. Veď sa vlastne až na jeden smutný prípad nič tak katastrofálne nestalo. Len v tom čase pripravovaná zonácia Tatranského národného parku naznačovala budúce problémy. Začiatkom roku 2005 bolo rozhodnuté. Celé množstvo kalamity sa našťastie na Zemi nenechá. V plnom rozsahu sa môže drevo spracovať v súčasnom 2. stupni ochrany prírody, v 3. a 4. s obmedzeniami
no v 5. stupni ostane ležať drevo bez dotknutia. Odsúdené na samovývoj. Snahy lesníkov v kalamitnom území sa rozbehli ihneď 2 základnými smermi. Urýchlene spracovať kalamitné drevo a tým zabrániť rozšíreniu podkôrneho hmyzu a zároveň rozpracovať metodiku postupnej obnovy vetrom poškodeného územia. Ešte v roku 2005 spracovali štátne lesy Tanapu 1 667 000 metrov kubických kalamitného dreva, čo znamenalo asi 82% z celkového množstva povolenej kalamity. Celá kalamita z 19.11.2004 bola spracovaná do pol roka roku 2006. Ďaleko v predstihu termínu, stanoveného schváleným harmonogramom. Spolu 1 887 000 metrov kubických. Navzdory vnútornej spokojnosti s dosiahnutým výkonom, nebolo však veľa dôvodov na oslavu. V kalamitnom území muselo, na základe rozhodnutí štátnej správy ochrany prírody, zostať ležať na zemi viac ako 580 000 metrov kubických kalamitného dreva. Bolo to skutočne primnoho. Boj s podkôrnym hmyzom po vetrovej kalamite, pokiaľ má byť ešte účinný, je bezpodmienečne potrebné viesť súčasne 3 smermi. Predovšetkým rýchlym spracovaním vyvráteného dreva, pretože práve na ňom sa podkôrny hmyz veľmi rýchlo rozmnožuje, následne včasným asanovaním všetkých napadnutých stojacích stromov, ktoré sú ohniskom pokračujúcej nákazy, a napokon kontrolným odchytom likožrútov vo feromónových lapačoch alebo klasických lapákoch. Všetky tieto opatrenia majú za cieľ jediné: za každú cenu zabrániť, aby sa podkôrny hmyz nadmieru rozmnožil. Keďže v 5. stupni ochrany zákon o ochrane prírody a krajiny akýkoľvek zásah či kontrolný odchyt škodcu vo feromónových lapačoch zakazuje, protilikožrútové opatrenia realizovali lesníci len v porastoch s nižším stupňom ochrany. Už v roku 2005 bolo v Národnom parku umiestnených 1500 feromónových lapačov a odchytených 10 miliónov chrobákov. V množstve jasne dominoval najnebezpečnejší likožrút smrekový. Druh, ktorý dokáže zahubiť dospelý smrech už v počte 400 jedincov. A toto všetko bol pritom iba skromný začiatok. V roku 2006 lesníci, uvedomujúc si riziká, v realizácii protilikožrútových opatrení neúnavne pokračovali. V blízkosti porastových stien nainštalovali 3800 feromónových lapačov, v ktorých sa odchytilo 182 miliónov imák podkôrneho hmyzu a už v tomto roku spracovali takmer 133 000 metrov kubických napadnutých stojacích stromov. Počty takýchto, dovtedy zelených stromov začali teda navzdory opatreniam výrazne narastať.
No v roku 2006 sa zvýraznila aj iná skutočnosť. Svoju silu začali ukazovať i tie druhy likožrútov, o ktorých len málo kto dovtedy predpokladal, že sa dokážu tak intenzívne rozmnožiť. Likožrút smrečinový, smrekovcový, lesklý. Alebo likokaz matný. Okrem smreka tak začali vysychať i ďalšie dreviny. Uhynula i mladá limba pri múzeu Tanapu v Tatranskej Lomnici. Akoby symbolicky. A nedokázal tomu nikto zabrániť. Bolo v nej naletených neuveriteľných 500 000 chrobákov. Jar roku 2007 začala pre lesníkov optimisticky. Konečne po dvojročných prieťahoch zo strany štátnej správy ochrany prírody mohli spracovať kalamitné drevo aj v časti Tichej a Kôprovej doliny, hoci len vo 4. stupni ochrany. Bolo to tesne po roztopení snehu, začiatkom apríla. Malo to vtedy ešte význam, aspoň pre smrekové porasty v okolí Podbanského a 3 studničiek určite. No žiaľ, ani tento termín sa však nakoniec nemohol využiť. Pre notoricky známe dôvody. A podkôrny hmyz sa mohol, tak ako z celého 5. stupňa, spokojne vyrojiť. Tretí rok množenia podkôrneho hmyzu v extrémne veľkom množstve ponechaného dreva v Tatrách musel zákonite priniesť svoje ovocie. Za podpory priam ideálneho počasia sa z pováľaného dreva vyrojili asi 3 miliardy párenia chtivých chrobákov, pre ktorých neboli ani hrebene Tatier žiadnou prekážkou. Pri hľadaní nových lokalít vzdušné prúdy ľahko prenášali aj do susedných dolín, na vzdialenosť niekoľko kilometrov. Odchyt do feromónových lapačov stúpol na 200 600 000 likožrútov a náš najvzácnejší 5. stupeň ochrany výrazne zosmutnel. Zelená farba stromov sa začala na mnohých miestach meniť na hnedú. Prší ihličie a lapače zaznamenávajú rekordné hodnoty. Úlovky nosia podkôrnikoví pozorovatelia vo vetrách. A chradnúcich velikánov rapídne pribúda. Stromy v našom najvzácnejšom prostredí už dávajú jasne najavo, že odchádzajú. Že tento nerovný boj sami, bez ľudskej pomoci jednoducho nezvládli. A čo lesníci? So zviazanými rukami robia obyčajných štatistov. Často s nadľudským nasadením vyznačujú ďalšie a ďalšie stovky napadnutých jedincov. Namiesto odbornej pomoci, ktorú študovali, evidujú vysýchajúce obete. V najvzácnejšom 5. stupni ochrany. A to len na území spravovanom štátnymi lesmi Tanapu. Je ich doteraz 300 000. Neplačme však. Netruchlime za starým myslením. Veď presne takto sme to údajne chceli. Práve o tomto nás už dlho mnohí lesoničitelia presviečajú. Predsa aj na Šumave už majú tento proces za sebou. S veľkou pýchou ho už niektorí tamojší ochrancovia absolvovali. No nie je to nádhera. Konečne sa zbavili dospelého lesa. Aké úžasné víťazstvo. Zvykajme si teda na nové pohľady. Na morbidné mohyly toho, čomu sme ešte nedávno s pýchou hovorili Tatranský les. A uspokojujme sa naďalej myšlienkou, že on sám, mocný a nádhernejší raz vyrastie. Naše pravnúčatá nám možno o tom budú na onom svete niekedy rozprávať.